Minimalistická dlažba masív je charakteristická imitáciou betónu v naturálnych farbách s hladkým povrchom. Táto séria sa vyrába v Taliansku vo fabrike Energiker až v 6 farebných odtieňoch. Dlažby a obklady sú k dispozícii v matnej povrchovej úprave a rektifikovanom rozmere. Možno ich teda ukladať s úzkymi škárami. Pokiaľ ide o formátovú rôznorodosť, táto séria začína už pri rozmere 30x60, ktorý je vhodný do menších miestností alebo ako obklad na stenu a končí až pri veľkoformáte 120x120. Medzi najpredávanejšie rozmery stále patrí štvorcový formát 60x60 či obložníkový rozmer 60x120, ktoré patria medzi skladové položky a sú odprezentované aj na stojane. Dlažba je vyrobená z gresu a teda má mrazovzdorné vlastnosti. Možno ju preto použiť nielen v interiéri, ale aj v exteriéri. V rozmere 60x120 sa vyrába aj dlažba so zvýšeným protišmikom R11, ktorá je do vonkajších priestorov ideálna. Pokladku uľahčujú originálne soklové lišty, vďaka čomu sa zákazník nemusí trápiť s rezaním vlastných soklov z dlaždic. Sériu masív navyše doplňajú klasické mozaikové obklady v rozmere 30x30, ktoré sa skladajú z 36 malých kúskov. Okrem použitia masívu ako vnútornej či vonkajšej dlažby, možno jednotlivé dlaždice použiť aj ako obklad do kuchyne za linku, do obývačky za televíziu alebo ako obklad do kúpeľne.